Keď už sa bavíme o národoch, tak podstatná vec je, že nikdy nevyhubia a nezredukujú ľudskú populáciu, ako to majú v niektorí v pláne. Už strašne dávno sa šíria výroky Billa Gatesa, ako chce zredukovať. To sú také tie konšpiračné klasiky, ktoré nepopieram. Sú ľudia, ktorí chcú zredukovať množstvo ľudí na svete pre klímu, preto aby tu nebola Venuša a tak ďalej. V 1980 v USA v Elbert County v Georgii urobili takých 10 klimatických prikázaní, alebo ako to nazvať. Tiež sa tomu trošku hovorí americký Stonehenge. A tam v rôznych svetových jazykoch napísali 10 prikázaní. A to prvé z nich, najkontroverznejšie je udržiavať ľudstvo pod 500 miliónov v trvalej rovnováhe s prírodou. Koľko máme teraz ľudí na svete? Mám pocit, že už okolo 8 miliard. Ako by sme dosiahli 500 miliónov, treba vyhúbiť absolútnu väčšinu ľudí. A áno, sú ľudia, ktorí na tomto pracujú, ale pozrieme sa na to, prečo si myslím, že sa to nikdy nestane. Nikdy sa to nestane, pretože Boh vtedy, keď bude trestať ľudí, keď bude likvidovať národy, vtedy, keď bude tá atomovka na Babylon, vtedy, keď budú skutočne najväčšie Božie rany, typicky spomína, ako zomrie tretina ľudí. Tretina ľudí v najhorších Božích ranách, aké za celú históriu. Nikdy nič horšie nebolo. Zjavenie 8, 6 až 12 sa píše: a 7 anjeli, ktorí mali 7 trúb, prihotovili sa, aby trúbili. A prvý anjel zatrúbil a nastalo krupobytie a oheň, čo bolo zmiešané s krvou, a bolo to hodené na zem a bola spálená tretina zeme. I tretina stromov zhorela, i všetká zelená tráva bola spálená. A druhý anjel zatrúbil a niečo ako veľký vrch horiaci ohňom bolo hodené do mora. A tretina mora sa obrátila na krv a zomrela tretina tvorov, ktoré sú v mori, a ktoré majú dušu, i tretina lodí bola skazená. A tretí anjel zatrúbil a padla z neba veľká hviezda, horiaca ako fakľa, a padla na tretinu riek i na pramene vôd. A meno hviezdy je Palina, a tretina vôd sa obrátila na Palinu a mnoho ľudí zomrelo od vôd, lebo boli zhorkli. A štvrtý anjel zatrúbil a uderená bola tretina slnca, i tretina mesiaca, i tretina hviezd, aby sa zatmela ich tretina a deň, aby nesvietil svoju tretinu a noc podobne. Takže to, čo vtedy vidíme, je stále tretina, áno, všetká tráva, ale ostatné veci tretina. Veľmi zaujímavá je tá hviezda Palina, pretože Palina ukrajinský by bol Černobyl, a čo mohol popísať apoštol ako veľkú hviezdu, ktorá padá z neba a horí ako fakla, no nejaký meteorit. Meteor to je, kým to letí, meteorit to je, keď to dopadne. A mnoho ľudí zomrelo od vôd, lebo zhorkli. Následne v Zjavení 9. kapitole 15 až 18 sa píše: a boli rozviazaní 4 anjeli, ktorí boli prihotovení na hodinu a na deň a na mesiac a na rok, aby pobili tretinu ľudí. A počet vojsk tej jazdy bol 2 myriady myriád. Počul som ich počet. A tak som videl kone vo videní aj tých, ktorí sedeli na nich, ktorí mali ohnivé panciere a hyacintové a sírové. A hlavy koní boli ako hlavy ľvov, a z ich úst vychádzal oheň, dym a síra. Od toho trojeho bola pobitá tretina ľudí od ohňa, dymu a od síry, ktoré vychádzali z ich úst. Takže zamyslenie, ak Boh spomína ako absolútne najväčší kataklizmus, aký kedy nastane, že zlikviduje tretinu ľudí, ako nejakí globalisti predtým zlikvidujú 80 alebo 90%. Nezlikvidujú.